Dobrý deň prajem, dámy a páni. Dnešná tlačová beseda je venovaná tomu, že minister školstva mal pripraviť správu o stave školstva a touto správou bola poverená, touto úlohou bola poverená vláda a vláda Roberta Fica si svoju úlohu nesplnila. Vláda zodpovedá Národnej rade a plní úlohy, ktorými ju Národná rada poverí. Je povinná tieto úlohy splniť. Parlament dal vláde úlohu predložiť správu o stave školstva na Slovensku a o konkrétnych systémových krokoch na podporu jeho ďalšieho rozvoja. Malo sa tak stať do 31. marca. Pán minister Dušan Čaplovič takto nespravil. Obišiel všetky štandardné postupy a správu do parlamentu doslova prepašoval poza chrbát vlády. Následne správa v Národnej rade záhadne zmizla, nebola k dispozícii ani len členom príslušného parlamentného výboru a nemali ju k dispozícii ani ostatní poslanci. Objavili sa však rôzne verzie v médiách, ale podľa podateľne Národnej rady takáto správa neexistovala, až s 10-dňovým oneskorením sa niečo našlo, čo sa na nejakú správu podobalo. Oveľa podstatnejšie a dôležitejšie je to, že parlament zaviazal vládu predložiť správu, kde mali byť konkrétne riešenia a systémové kroky. Namiesto toho správa obsahuje len nejaké vágne predstavy, nejaký náčrt, ako by čo mohlo vyzerať. A zatiaľ, čo v pracovnej verzii tejto správy sa aj písalo o tom, že náklady sú 200 miliónov eur ročne na zlepšenie školstva, tak zároveň tieto konkrétne informácie poprvé zo správy zmizli, po druhé minister financií Peter Kažimír sa doslova vyjadril, citujem, odmietam zaplatiť účet, ktorý niekto vystaví pri súčasnom stave. Ak má ísť viac prostriedkov, tak sa musí zmeniť samotné školstvo. Evidentne správa Dušana Čaploviča nepresvedčila ministra financií, lebo ten odmietol dať požadované prostriedky, odmietol vôbec dať nejaké financie. A dá sa povedať, celá správa Dušana Čaploviča je v podstate jalová a hovorí doslova o ničom. Takisto sa vláda Roberta Fica nepostavila za svojho ministra. Namiesto toho, aby túto správu schválili, ju len zobrali na vedomie a v podstate nechali Dušana Čaploviča, ministra školstva, vykúpať sa v tomto probléme samého. S takouto dôverou vlády by Dušan Čaplovič nemal na svojej stoličke sedieť už ani deň dlhšie. A ja by som teraz poprosil môjho kolegu Martina Poliačika, aby uviedol pár konkrétnych informácií k viacerým k zlyhaniam ministra školstva Dušana Čaploviča. Ďakujem. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, pán minister sa počas roku vlády prejavil jednak ako diletant, rukojemník vlastník úradníkov a bábka v rukách záujmových skupín. Viem, že sú to silné slova a budem sa snažiť ich dokázať. K tej prvej časti v podstate by úplne stačil ten príbeh o tom, akým spôsobom sa správa dostala do parlamentu. Je absolútne neštandardné, že by sme videli ministra, ktorý donesie predsedovi parlamentu niečo priamo do jeho rúk, tento potom utají pred celým parlamentom a 10 dní po termíne je z vlády doručená iná správa a všetci sa tvária, ako keby to, čo doniesol pán minister a to, čo o 10 dní bolo na podateľni, je tá istá vec. Toto podľa mňa môže naozaj urobiť iba diletant a ja nechápem, ako minister s tak obrovským aparátom, ktorý má, nedokáže splniť tak základnú vec, ako dodržať termín, ktorý mu dá Národná rada. To, že je rukojemníkom vlastných úradníkov, sme sa presvedčili napríklad pri tom, akým spôsobom obhajoval prenájom limuzíny Audi A6 od firmy pána Malchárka, nehospodárne nakladanie s inými autami v rezorte alebo duplicitné faktúry za servis. Miesto toho, aby vysvetlil, čo sa deje, tak dlhé dni len kryl chrbát svojim vlastným úradníkom a vôbec sa
dopátrať k tomu, že kto tie autá používal, za akým účelom a aká je väzba medzi ním, ministerstvom a ministrom, trvalo vám samotným, kolegovia z médií, dlhé dni. Takže pán minister, namiesto toho, aby vládol na rezorte, tak je rukojemníkom svojich vlastných úradníkov. Potom, keď si pozrieme kvetinovú výzdobu za 9900 eur, 1,5 milióna na PR aktivity pre účňovky, kde nám nikto nevysvetlil, akým spôsobom majú byť tie peniaze použité, alebo logo pre Ústav prognóz školstva za 8650 eur. To pri tom, že pán minister tvrdí, že nie sú peniaze na systémové kroky, je naozaj nehoráznosť a nemal by na tomto rezorte zotrvať ďalej. Čo sa týka zlých opatrení, pri ktorých sa ukázalo, že záujmové skupiny najmä zo strany samosprávy alebo z MOSu sú tak silné, že dokážu zviazať aj ministrovi ruky, sa ukázali pri reakcii na štrajk učiteľov. Pán minister prisľúbil, že v normatívoch pre učiteľov bude z peňazí, ktoré majú ísť na im mzdy, vyplatených 100%. A toto platilo 2 mesiace aj niečo. A potom prišiel pán poslanec Blanár do parlamentu ako zástupca samosprávy a tento sľub bol jedným pozmeňováčikom prineseným na poslednú chvíľu odvolaný a opäť sa s peniazmi, ktoré majú ísť na mzdy, učiteľom šafári v samosprávach tak, ako by sa nemal. A čo sa týka samotnej správy pána ministra, uvediem vám dva príklady za všetky. Pán minister v bode 135 správy konštatuje, že za systémový nedostatok použitého matematického modelu možno považovať aj za skutočnosť, že systém pri prideľovaní finančných prostriedkov nezohľadňuje objektívne potrebný počet tried, ale len počty žiakov, čo v praxi znamená, že môže vzniknúť situácia, keď nárast počtu žiakov školy len o jedného vyvolá nutnosť otvorenia ďalšej triedy, pričom rozpočet školy sa zvýši len o normatív na jedného žiaka. Toto by mohlo znieť rozumne, ale poďme si zrekapitulovať, že aká bola vlastne história toho problému. V roku 2008 zákon stanovoval stropy na počet žiakov v každej triede. V roku 2011 sme to zmenili za vlády Ivety Radičovej a na podnet, myslím, pani poslankyne Rosovej sa právomoc zvýšiť počet žiakov preniesla na zriadovateľa a radu školy. To znamená, že zriadovateľ, ak požiadal a rada školy to schválila, tak sa mohol počet žiakov v danej triede navýšiť o taký počet, na ktorom sa dohodli. V roku 2012 Čaplovič prišiel do parlamentu so zákonom, ktorým to zase zmenil a dal tam strop, že sa to môže zvýšiť iba o troch a tým spôsobil ten problém, ktorý teraz popisuje vo svojej vlastnej správe. Takže my sme sa dostali do cyklického kruhu, kde pán Čaplovič vyrába problémy, na ktoré sa potom vo vlastnej správe sťažuje. To je prvý príklad. Druhý príklad. Správa na niekoľkých miestach konštatuje, že áno, mali by sme sa zaoberať zvyšovaním kvality, ale zároveň tú kvalitu nevieme merať. Zároveň píše v prílohe k tej správe, že na štátnej školskej inšpekcii a Národnom ústave certifikovaných meraní sú dva projekty za takmer 8 miliónov eur, ktoré presne to, na čo sa on sťažuje, že nemá, vypracovali. Tu máte tú autoevaluáciu jednotlivých škôl, ktoré ministerstvo tvrdí, že nemá, už má minimálne 4 mesiace v rukách. To, na čo sa sťažujú, že s tým nemôžu pracovať, sa za eurofondy vypracovalo priamo v ich gescii. Ďalšia vec, ktorá vznikla na Pedagogickej fakulte Univerzita Konštantína Filozofa, návrh profesijných štandardov učiteľov. Hotový materiál, takisto by mohol byť okamžite využitý, ale nie. Nám táto správa hovorí, ako sa veci nedajú spraviť a ako ich spraviť nevedia. Namiesto toho, aby materiály, ktoré sa im povalujú po šuflíkoch, jednoducho vytiahli a začali s nimi pracovať. Toto považujem za diletantstvo a za dôkaz toho, že pán minister jednoducho na tom rezorte nemá čo robiť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, no tak počuli ste to, dámy a páni. Dušan Čaplovič ako minister zlyhal v plnom rozsahu. Robert Fico na stoličke ministra školstva drží neschopného človeka. Včera viacerí opoziční poslanci vydali vyhlásenie, v ktorom oznámili, že budú iniciovať odvolanie Dušana Čaploviča v Národnej rade
strana Sloboda a Solidarita takéto odvolanie podporí. Samozrejme, že máme nádej a mohlo by sa stať, že Robert Fico bude mať kúsok zdravého úsudku a nás predbehne a Dušana Čaploviča odvolá. Ja ešte doplním k tomuto. SaS nie je jediná, ktorá má výhrady k tomu, o čom sme tu doteraz rozprávali. Ak ste si pozreli vyjadrenia všetkých koaličných kolegov, opozičných kolegov, ktorí sa vyjadrujú k témam školstva, tak naozaj v tomto je opozícia úplne jednotná. Takže ak sa bude Smer snažiť to hodiť, že my len hľadáme zástupnú tému, tak potom neviem prečo rovnakým tónom a o rovnakých veciach rozprávajú všetky ostatné opozičné strany.